Ahojte priatelia, máme tu poštu, ako môžete vidieť, takéto pekné tričko z lenivej mačky. No, takže na ja leto nakupujem. No. A tu je to druhé tričko. Ňo. Tyče. Len tuto volačo. Dúfam, že to vyjde. Tak. Kde je to les? Sme hore bez. Máme tu raz, dva, tri, štyri ponožky. Tak, máme tu vianočnú hviezdu. Potom veveričky. Potom perníček a potom toto. Tak, to je z dnešnej pošty všetko. Peru, tak, ahojte. Ahojte, no, zabudla som, že som bicykel nechala inde, tak idem takto, zase cez bíčky. Ahojte, bojkovia, zase utekáte, už ste tu skoro mesiac, ha? Máte tu potopu, no. A aspoň tu vám dali suchú slamu. No. Áňa. Ňuňuky, môj múky. No čo vy? No čo vy? Áno. Tu mám bicykel. Kuky, kuky! S tým svojím jedným očkom na mňa čumí. Vetrisko fúkalo.
Aj tu to jest to. Povávame. A pozrite. Neboj. A chvíľu pôjdeš dnu. No. Tak. Neviem, či to tu není na sklo takto, alebo čo ja viem. Či to vetrisko zvalilo. No čo? Barnika ti nič nerobí. Nič ti nerobí, no. Nič. No ideme. Mám chodiť niečo robiť s týmito vecami. Takže držte mi gule. Ajte, idem robiť niečo z izbe. Tak. Predtým si dáme na pery rúž od kamarátky. Mikuši. A ideme na to. Tak čo tu máme? Máme tu čokoládu, ktorú akurát som papala. Tak, aby ste videli aj môjho kanduráta. Filipína. Máme tu na vyhodzení. Tak, a toto je ako urobený. Lebo sa musím posúvať. Hala, bála sa mixovať. No. Dze. Filipínos. Musím takto natáčať. Ale ty čo máš s tým okom? Ako by mal niečo s tým okom. Máme tu toto. Ale ako zapaliť sviečku v tomto veľkom bordeli? Poviete mi. Asi nejako. Strašne dávno, keď som už chodila do kostola, prišiel si z kostola a sviečka horela a nad nimi papiere, ktoré mohli len tak ľahko spadnúť do toho. Potom tu máme toto. Možno dostanem a možno nedostanem. Necháme sa prekvapkať. No,
Takže to ide do kúša. A dozor na mne dozoruje. Z Filipína dozoruješ na mne, nado mnou. Zuzka nevie normálne rozprávať. Ako pozerá? Toto bolo úžasné. Toto nevyhodím. Tak, ja keď robím poriadok, tak robím milión vecí naraz. Takto. Máme tu lienky. Rozdeliť. Ja to nemám na polovicu. No, nemám na polovicu vlasy. Ja to na polovicu nemám rada. Tak. Jedno si dáme takto. Tak. Čo najvyššie. Som zvedavá, či mi to vyjde. Tak. A sme zvyknutí, že takto dávame vlasy. Ale ja som videla opačne to dávať. Takto. Tak lienočka, aby bola takto. No a potom takto stoja vlasy. Keď tak. Tak vyšlo mi to, čo som chcela. Aj keď lienka není v strede. Vedela som, že to vyjde len s tou gumičkou. Som nevedela, že či to vyjde. No a kde je druhá lienka? Odletela mi. Tak. No, takto sa Zuzka zabáva. Keď si robí poriadok vo veciach. No. No, táto lienka mi asi nevyjde tak, ako táto prvá. Ale to nevadí. Tak, jaj. No. No, to takto. No, tak ani tie lienky nevidno. A nemali by sa dať... No, to sa robí zás gumičkou, ktorú potom nevidno. A čo ty, láska? No, ako to vyzerá. Počkaj, niekde mám zrkadielko.
Tak spredu je to dobre. Necháme to tak. Nejdem nikam. Zatiaľ. Tak. No. Potom tu mám faktúru iste. Áno. Tak, tak. To som vám už ukazovala vo videu. To nebudem ukazovať. Toto je denníček môj. Ale toto asi sa môže vyhodiť. Ani to musím, neviem ako, roztrhať a všetko možno. No, tuto svaplisty a iné pohľadnice. Hehe. Tu som nakreslila chalana, do ktorého som bola zalúbená. Potom, keď bola, čo je art mama, Filipka! Čo je art mama, tak bola, keď sa to robilo swap, prihlási sa a každému vyžrebujú pár a nevedia, že kto od koho dostane volačo. Ahoj Zuzunela, posielam ti malý swapík, zároveň sa ospravedlňujem aj za ale bola som dlhodobo chorá, nechcipne si. Preto som to asi vedela prečítať. Potom. Ahoj Zuzka, aké prekvapenie, keď som zistila, že ja tebe posielam swap. Za ten tvoj pekne ďakujem a dúfam, že aj ty sa budeš tešiť z toho môjho. Prajem veľa zdravia, veľa inšpirácií pri tvorbe. Pozdravom Marianka 80. Toto? Pán Peter, neviem, čo to má byť. No, ahoj Zuzka, dúfam, že sa ti môj svap bude páčiť. Maličký anielik v okne stál a krásne Vianoce všetkým ľuďom prijal, aby v novom roku zdravie, šťastie, lásku mali a stále sa pekne usmievali. Prajem pekné pohodové prežitie týchto sviatkov v kruhu rodiny. Martina Nik, Makovička. Potom tu máme dopravný lístok dopravný pod... A neviem, z ktorého roku to je. Či to je z Koši, z Bratislavy, alebo čo, ja viem. Zdekovské múzeum Levice, 27.1.2017. 3 eurá som platila. Som mohla tam fotiť. Radšej si zaplatím. Čestná vstupenka na oblastnú výstavu zvierat v Leviciach. Potom tu máme pohľadnicu Zuzke. Zuzka, len pre teba. Ale kto mi to vtedy poslal? Neviem prečítať meno. A takúto pohľad. Levice. To som asi kúpila ja. Neviem. Alebo keď som ležala v nemocnici. Tak som kázala. Všetko najlepšie k meninkám. Každé tvoje želanie je vyplnené skvelú oslavu a super prekvapenie. Ti želá Simonka. Ona to napísala škaredie, že Simona, ale ja to chcem pekne, že Simonka.
keby mi také pohľadne si prišli od mojich tiktovaných. Lúčky. Pozdrav z Lúčok. Je mi tu super, len trochu dlho to bude. Dlhé to bude. Pozdravujem celú rodinu. Žilina, žilina. Krásne slnečné úsmety. Deň ti želám. Potom je tu Senec. Jaj, už neviem od koho. Srdečný pozdrav z krásneho miesta na super zážitky a relax. Simonka. Senec. Bojnica. To neviem. Či ja som kupovala, či... neviem. Pekný pozdrav z dovolenky pre kamoška Mirka. Makárska, no. Nemám tam písané. Ale viem od koho to je. Campus 2006. To je taký kresťanský festival a tam sme sa stretli tí, čo sme si písali na kresťanskom čete. Tak sú tam aj podpisy. Oh, to je super, levický hrad. Veľkonočné prianie. Zuki, luki, či... Ja to neviem prečítať. Evky! Aha, už viem, ktorej. Som ju blokla. Lipo, som sa nahnevala. Levický hrad. Tak, mám tu dve rovnaké pohľadnice, suky a luky. Tak. Hrdice, neviem sa tých vecí zbaviť. Neviem, prečo to tak je. A tu sú gumičky. No. A kam ich dáme? No, to som našla. Komu dám tieto dve perá? Jedno viem komu. Ale druhé neviem. No. Toto je na zubnú kefku a pastu, ale neviem, ako sa to používa. No, aby ste mali lepší výhľad na kandúra. Takú youtuberku ste ešte nevideli. No. Toto pôjde pekne medzi perá. Neviem, či to bude pozerať niekto. No, čo som na TikTok dala otázku, že hádate, čo to je, tak to je oné, že oboj lepiaca páska. Ah.
Som zvedavá, no čo to použije. To nemyslíš vážne, že teraz mám takto kamerovať? No budete musieť čumieť na mňa. Toto si chcem dať na kľúč. Toto mi už nepíše. Ľudia. Mala by som urobiť zvlášť. Video na TikTok. Počkajte. Tá krabica je tak, ako bola. Čo nasleduje ďalej? Máme tu moje kľúče, na ktoré hneď môžem dať tú vec, čo som stratila. No, kde si zmizol Garfield? Či. Tu je pod nohami. Pod stehnom. No. So this is Christmas. Tak. Ja som čistý Garfield. A čo, láska? A čo, láska? Čo nám povieš? Áno. Čo, láska moja, čo? No čo, kam pôjdeš? Nejdeš tam, tak ty inde. Kam len ide? Ide sa napiť vody. Vody sa napije, ale iné nie. Neviem, či sa nevykašlem. A ten poriad v izbe. Nepôjdem radšej čítať. Máme tu lepácu pásku. Ty tu šikno poď. No šup. Tak. Kam? Kam pôjdeš? No ty si jaký veľký. No. Poď. Poď. Áno. Vreckovky sú tu. No. Ja. Parfém je tu. Aby mi niekto chcel darovať parfém, tak len v takejto malej verzii.
So this is Christmas. Oh, co robisz? Happy New Year. No, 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 no. Nic. Czuję. Tak sam nic nie chcę. Niechamy to na poniedziałek, Asi. Ja nie wiem. Czy nie mam raczej przy tym pozerać YouTube, albo nagrawa, albo was zaujmę, jak Zuzka robi poriadok. No dobre, tak. Nie będzie z niej z toho nic. No. Ahojte. Mám tu pre vás erotikuš. Čip. Zvraštila som tvár, svítanie prišlo príliš skoro. Pohla som telom a uvedomila si, že som strpnutá. Mám na sebe župan a ležím krížom cez postel. Z krátkeho spánku ma však neprebral svítanie ani meravosť. Vedela som, že som si lahla maximálne pred 10 minútami. Zaujímalo by ma, čo si robila v noci. Začala som za sebou jeho šepot. Cestoval som takmer 2 dni, znášal všetky šialené meškania a poruchy lietadiel a plánoval osprchovať sa a padnúť do postele. Čo mi to robíš? Musela som sa usmiať a pomrvila som sa. Netuším, o čom rozprávaš. Ležíš tu takmer nahá ako lákavý darček. Po tej šialenej ceste som takmer mŕtvý, ale musím si ťa rozbaliť. Uvedomila som si, že mám mokré vlasy a je nahý. Otočil ma k sebe, doslova zautočil na moje pery a zbavil ma župana. Moja túžba sa nikdy nezobudila tak rýchlo. Obrátila som sa k nemu a objala ho, ako by som sa topila. Nestačila som sa spamätať z vývoja situácie, keď ma prevalil na chrbát a uvelebil sa medzi mojimi stehnami. Môj výkrik zachytil ústami. Vnikal do mňa rýchlo a prudko a prestal až vtedy, keď nás oboch príliš rýchlo vyniesol na vrchol. Vitaj doma, pohľadila som ho po chrbte a počula, ako sa Tomene zasmial.